Prajem vám príjemný, pekný večer. Je útorok, čas na informačný webinár spoločnosti Skyward Community. Srdečne vás vítam na tomto informačnom webinári. Dnes, ako obyčajne, bude reč o našej spoločnosti, bude reč o technológii, bude reč o projekte, aký projekt momentálne, akého projektu sa my zúčastňujeme. A samozrejme, budeme hovoriť aj o možnostiach, ako zachrániť, respektíve uchovať hodnotu vašich peňazí. Čiže strašne vás vítam zo Slovenska, z Moravy, z Českej republiky. Ak je tu niekto z iných štátov, tak samozrejme aj týchto našich hostí srdečne vítam. Osobitne vítam tých hostí, ktorí sú tu dnes na tomto webinári prvýkrát. No prv, ako prejdem k tej hlavnej prezentácii, rád by som vám pripomenul niektoré aktuality, ktoré prebiehajú alebo ktoré pripravujeme, aby sa na ne náhodou nezabudlo v tomto predvianočnom zhone. Vidíme okolo seba všade proste, aká tá situácia na Slovensku, v Európe a keď chcete aj v celom svete sa vyvíja. Proste od všade kadiaľ sa valia na nás novosti, novinky. Niekedy je ťažko sa zorientovať, ale ako ja stále hovorím, pokiaľ človek chce poznať pravdu, musí sa obrátiť na viaceré druhy rôznych zdrojov, tak sa dozvie pravdu. A tú pravdu o našej spoločnosti, o našom projekte sa dozviete aj dnes. No poďme pekne po poriadku. No tak bontom káže, aby som sa vám predstavil. Moje meno je František Solár. Som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra 2015 som investor spoločnosti projektu Skyway od júna 2017 na pozícii Top Expert a taktiež člen vedenia spoločnosti Skyward Community. Pozvánka na novoročnú cestu. Novoročná cesta začína 20. decembra, 20. prosinca o 11. hodine nášho času. Bude to taká výnimočná predvianočná konferencia našej spoločnosti Skyward Community v takom formáte, ako sa robil aj ekofestival. Čiže pre tých z vás, ktorí budú mať možnosť alebo prejavia záujem stretnutie sa v kancelárii našej spoločnosti Skyward Community na Slovensku na väčší meste Šala, tak ste vítaní takisto ako počas ekofestivalu, čiže môžeme spoločne sledovať túto výnimočnú udalosť z kancelárie pri popíjaní nejakého takého vianočného punču. Samozrejme, občerstvenie bude zabezpečené, tak ako aj pre tých z vás, ktorí ste spoločne so mnou sledovali ekofestival, virtuálnu konferenciu, takisto teraz toho 20. decembra, to je myslím nedeľa, o 11. hodine, začína táto výnimočná novoročná cesta, taká online konferencia našej spoločnosti Skyward Community, kde sa bude hovoriť o dosiahnutých úspechov v tomto roku, kde budeme môcť spoločne s kancelárií ako tým pozdraviť ďalších účastníkov tejto konferencie. Budeme hovoriť o plánoch, budeme veľa odmieňať. Ja som už posielal rôzne nominácie, ktoré boli vypísané, čiže mená už sú v spoločnosti, balíčky sa chystajú, odmeny sa chystajú, takže naozaj budeme sa mať na čo tešiť. Ešte raz pripomínam,
20. decembra, prosince, 11 hodín stredoevropského času začína novoročná cesta, čiže výnimočná predvianočná konferencia našej spoločnosti. Srdečne ste pozvaní. A tí z vás, ako som už spomínal, ktorí ste z okolia, už mi niektorí lídri avizovali, že prídu do kancelárie. Radi vás privítam pri vianočnom punče, pri občerstvení, aby sme spoločne mohli pozdraviť ďalších účastníkov a spoločne sledovať túto našu konferenciu. Ja o tých nomináciách už hovoriť nebudem. Ja som to spomínal aj na minulom webinári. Niektoré odporúčania som dostal, čiže všetky nominácie sú poslané. Už len budeme čakať na odmeny. Ale ešte predtým, v piatok 18.12.2020 o 18. hodine absolútne vianočná online konferencia spoločnosti Skyward Community Slovensko. Čiže samozrejme, že na túto výnimočnú udalosť vás srdečne pozývam. Bude to online konferencia cez kanál Zoom. Prečítajte si novinku, už je o tejto našej slovenskej online konferencii. Už je to oznámené aj v správach. Je tam aj link na prihlásenie. Zdôrazňujem opäť 18.12. vo večerných hodinách. Začíname o 18. hodine cez kanál Zoom. Čiže budeme sa vidieť, budeme sa počuť opäť. Tu zhodnotíme našu prácu na Slovensku, načrtneme plány do budúcna, budú veľmi zaujímavé prezentácie. Budú vystupovať top experti našej spoločnosti. A samozrejme, budeme počuť aj zástupcov vedenia spoločnosti Skyward Community. Ja sa na túto výnimočnú akciu veľmi teším. Teraz piatok mám meeting s top expertami, kde všetko pripravíme, rozdelíme si úlohy. A pevne verím, že to bude veľmi vydarená akcia, nakoľko opäť, ja som už minulý týždeň, myslím, vo štvrtok dostal tie vianočné sety z firmy. Budeme veľa odmeňovať aj počas tejto vianočnej online konferencie, čiže ešte raz srdečne vás pozývam na piatok 18.12. Prečítajte si také bližšie informácie na vašich stránkach, tom odseku správy. Tam už informácie o tejto vianočnej online konferencii sú uvedené v plnom rozsahu. Takže toľko to na úvod. Teraz prejdeme k tej klasickej prezentácii pre nových ľudí. Aj tam budú nejaké novinky, takže pozorne počúvajte, už sa nebudem predstavovať. Začnem s týmto slajdom na úvod, nakoľko dnes, ako som už spomínal v úvode, budeme hovoriť o dopravnej technológii, ktorá je na druhej úrovni, to je inovatívna dopravná technológia. Predstavte si, už v roku 1908 v Pešporku v Bratislave vznikol tento obraz, alebo, no nie je to fotografia, ale je to obrázok, kde máte možnosť vidieť dopravný systém na druhej úrovni. Pozrite sa. A rôzne iné, proste nejaký vzducholoď, tuto je nejaký balón, dokonca súd sa tu znáša. Ale vašu pozornosť by som upriamil, a túto estakádu, pozrite sa, ja, tá keby bola jedna ku jednej tej estakáde, ktorá je využitá aj v projekte Skyway. Čiže naozaj už pred viac ako 100 rokmi, keď ešte ani doprava nebola nejakým spôsobom rozvinutá, väčšinou sa jazdilo na bicykloch,
V Bratislave už jazdili prvé električky, ale ještě myslím, neboli na elektrinu. Pár aut a už někteří ti osvětlení prostě kreslili takéto pohlednice, takéto fotografie. No, ano, idea velmi aktuálna, ale skutečnost je zase druhá věc, že kde jsme se s tou dopravou za těch 100 rokov dostali. Ona se nějakým velmi odlišným způsobem nerozvíjá už nějakých 50 rokov a ta realita je takáto, kterou tu můžete vidět na těchto dvou alebo troch obrázkoch. Toto jsou fotografie alebo obrázky do Spojených států. Vpravo je typická situace dopravy v asijských velkoměstech. Já jsem viděla jednu situaci, druhou situaci, no, jedným slovom katastrofa. A nevím si vůbec představit, nakolko odborníci v dopravě hovorí, že do roku 2050 by se počet aut mohl zdvojnásobit. Žaká ako naozaj ten chaos v dopravě bude vyzerať. A právě k tomu slouží aj to dnešná prezentácia, nebo tento dnešní webinár, aby jsme mali informaci o tom, že nemusí právě k tomu dojít, nemusí k takéto situaci vůbec prísť, keď prostě ľudstvo bude múdre, príjme nové technologie, které riešia tie problémy, o kterých budem hovoriť za chvíľku. Nakoľko podobná situácia aj pri stavoch. Ja som osobne navštívil okrem iného dva veľké prístavy. V Hamburgu som bol niekoľkokrát v prístave a navštívil som prístav Uruguay i Montevideo. No tam tie kontajnery naukladané na seba do výšky 5 poschodových budov, čakajúce na odvoz, no nič príjemné. A samozrejme tie plochy sa stále rozrastajú práve okolo tých prístavov, aby tie kontajnery bolo kde odkladať. Samozrejme, že vo veľa prípadoch do dopravy a do nášho života zasahuje počasie. O tom sa veľakrát môžeme presvedčiť aj tu na Slovensku. Buď cez zimu sú to rôzne snehové prídelky, čiže kalamita. Na druhých prípadoch sú to rôzne povodne a tak ďalej. No a v arabských štátoch tam zase majú púštne búrky a môžeme byť svedkom toho, že napríklad tam, kde včera bola cesta, dneska sa nachádzajú stovky, stovky tón piesku. A samozrejme, všetko toto potrebuje, aby sa to urobilo, opravilo, odstránilo nemalé finančné prostriedky. Na no životnom prostredí, hádam, sa nemusím zmieňovať, tu môžeme proste získavať informácie každý deň, že kde niečo sa proste vyvíjalo, prekotilo a tak ďalej a malo to negatívny vplyv na životné prostredie. Samozrejme, že cesta z tejto situácie je v objavovaní nových technológií a takou novou technológiou alebo novým systémom by mohol byť mohli by byť aj elektrické auta, len opäť ja si myslím, že je to nejaký taký medzikrok, také čiastočné riešenie, nakoľko už teraz odborníci hovoria, že tieto elektromobily zanechávajú v prírode horšiu negatívnu uhlíkovú stopu ako dieselové motory. No a koniec koncov elektriku je potrebné niekde vyrobiť a tá sa vyrába na 91% v klasických elektrárniach, ktoré len spalujú to uhlie, proste plyn, ropu. No koniec koncov sú aj atomové elektrárne, kde zase je problém s nukleárnym odpadom. Boli sme svedkami katastrofy jadernej atomovej elektrárne, čiže bezpečnosť a tak ďalej. V každom prípade, keď hovoríme o problémoch dnešnej dopravy, také štyri najpálčivejšie, to je preťaženie dopravných ciest,
O tom myslím si tiež, že treba nejak veľa hovoriť. To je každodenná realita. Nedostatočná bezpečnosť. 1,5 milióna ľudí každý rok zomiera pod kolesami a znečisťovanie životného prostredia. Kardinálny problém celého ľudstva, nakoľko väčšinu k tomu prispieva doprava. A tie veci, ktoré sú naviazané na dopravu, výroba pohonných hmôt, ťažba ropy a tak ďalej a tak ďalej. A odborníci hovoria, že pokiaľ naozaj nevznikne nejaký nový dopravný systém a nezačne sa v veľmi rýchlom slede aplikovať, tak do 10 rokov môžeme sa dostať, za 10 rokov sa môžeme dostať do situácie, odkiaľ už nebude návratu do toho bodu, kde naozaj už zvrátiť ten stav, ten negatívny stav v životnom prostredí nebude možné. No a samozrejme štvrtým najväčším problémom je vysoká energetická spotreba. Napriek tomu, že sa objavujú nové technológie rok čo rok, proste tá energetická spotreba stúpa a samozrejme aj spotreba surovín, spotreba zdrojov. Ľudstvo hľadá určite rôzne riešenia, ako znížiť vplyv dopravy, ten negatívny vplyv dopravy na životné prostredie. Napríklad viac ako 40 rokov, povedal by som, že skoro 50 rokov, Siemens sa zaoberal vývojom, výskumom nového dopravného systému na magnetickej poduške, to môžete vidieť. A nakoniec sa dospelo k tomu, že nemôže sa celoplošne tento dopravný systém využiť. Jednak z dôvodu toho, že je veľmi drahý, že kilometr výstavby začína zhruba pri 70 miliónoch dolárov. No a samozrejme, vidíte aj tu na obrázku, že proste to vyžaduje ohromné konštrukcie, ohromné stavby, ktoré nie v každom meste sa dajú postaviť. Jeden takýto dopravný systém sa postavil v Šanghaji. Je to asi 30-kilometrová trasa z letiska do centra mesta. A táto 30-kilometrová trasa stála 4,5 miliardy dolárov. Tak ktorý štát alebo krajina si môže dovoliť vybudovať nejakú celonárodnú dopravnú sieť z tohto dopravného systému? Ani Spojené štáty, ani Japonsko, ani Čína, ani Rusko určite nie. A to možno nie Slovensko. Čiže na to, aby sa v 21. storočí naozaj zmenil dopravný systém, na to je potrebné celkom iná doprava. No samozrejme na druhej úrovni. Tam, kde nezavadzia nám, ľuďom, ktorí chodíme peši, tam, kde nemôžu byť zápchy a tam, kde je samozrejme zachovaná bezpečnosť a plynulá rýchlosť. No, toto vedeli už aj po vojne, napríklad v Nemecku, kde sa začali stavať takéto dopravné systémy, lenže dnes už samozrejme už desiatky rokov tieto dopravné systémy nefungujú. A Čínu by sme mohli nazvať ako propagátorom alebo takým priekopníkom v dopravných systémoch na druhej úrovni. Postupne tam vznikajú rôzne dopravy, lenže pozrite sa na tento obrázok, na toto ohromné množstvo ocele, ktoré je potrebné a na tie stožiary, hustotu tých pilierov, asi určite opäť nie v každom meste by sa takáto doprava mohla postaviť. No a tu sa máte možnosť pozerať na zubačku alebo na lanovky, ktoré určite nie sú nejak záchranou dopravných systémov pre 21. storočie. Samozrejme, v obmedzenom množstve sa v horských oblastiach dajú použiť a v lyžiarskych strediskách, ako aj v súčasnosti vo väčšej mier, napríklad lanovky sa aj využívajú. No dnes bude reč o revolučnom, inovatívnom dopravnom systéme Skyway spoločnosti Unisky US UTS
je to dopravný systém pre 21. storočie. A práve tento dopravný systém sa buduje na druhej úrovni. A pokiaľ máme tu nejakých spolupracovníkov, ktorí vidia prvýkrát tento obrázok a povedia si, až to je opäť nejaký science fiction od budúcnosti, môžem vás ubezpečiť, že tieto dopravné systémy už fungujú. Vo väčšine sú už aj certifikované. Tu môžete vidieť napríklad taký kombinovaný dopravný systém Skyway a kilometer takejto kombinovanej koľajnicovej estakády začína pri sume zhruba 1,5 milióna dolárov. Čiže v porovnaní s tým, čo som hovoril o kilometri pre magnetickou levitujúce dopravné systémy, tak je to asi veľký rozdiel. Nehovoriac o tom, že na týchto koľajnicových estakádach sa môže umiestniť až 4 druhy na sebe nezávisle dopravných systémov. Môže tam byť vysokorýchlostná doprava, ako máte tu možnosť vidieť na tomto, v tejto hornej časti. Môže tam byť nákladná doprava, môže tam byť mestská doprava, medzimestská doprava, taká turistická doprava. Čiže využiteľnosť týchto dopravných systémov je naozaj veľmi, veľmi vysoká. Nehovoriac o vysokej bezpečnosti, o vysokej rýchlosti, nehovoriac o tom, že umiestnenie rôznych prenosových systémov, či internet, či káblových systémov, či zberačov elektrickej energie, všetko je umiestnené vo vnútri týchto koľajníc, čiže nie je potrebné kopať zem alebo nejakým spôsobom zvlášť viesť tieto informačné systémy. Dokonca najnovšia štúdia hovorí, že keby sa na zásobovanie nových miest vybudovala táto koľajnicová estakáda bez dopravy, ktorá by zabezpečovala len dodávku elektrickej energie, dodávku plynu, zabezpečovala by mobilný signál, zabezpečovala by internet, aj tak návratnosť tohto projektu by bola veľmi krátka, čiže za krátky čas by sa vrátili náklady na investíciu. Keď laicky rozmýšľam, áno, nebolo by potrebné používať rôzne satelity, priamo proste tie dodávky plynu, elektriny vo vnútri týchto koľajnicových systémov. Všetko je možné urobiť. Takže naozaj, a toto je záchrana pre dopravu, záchrana pre životné prostredie, záchrana preto, aby sa minimalizovali, de facto odstránili havárie, ktoré proste každým rokom si vyžiadajú 1,5 milióna ľudských životov. A to sú reálne obrázky z ekotechnoparku, ktorý sa buduje v Bielorusku, asi 50 kilometrov od Minska, pri mestečku Marina Gorka. Tu na hornom obrázku máte možnosť vidieť dopravný systém Unibike, je to dvojmiestný dopravný systém, zavesený na takejto jednoduchej dvojkoľajnici, strunovej koľajnici. Prečo hovorím strunovej koľajnici? Nakoľko tá koľajnica, ktorá je na tomto vrchnom obrázku, je o niečo hrubšia ako tento môj smart mobil. Je to pôvodne dutá koľajnica, do ktorej sú natiahnuté oceľovo-uhlíkové struny, oceľovo-uhlíkové dróty, ktoré sú na dvoch koncoch ukotvené a sú napnuté na určité pnutie. To pnutie tých strún vlastne určuje nosnosť tej koľajnice a tá medzera, ten priestor vo vnútri koľajnice medzi tými strunami a telesom tej koľajnice je zaplnené takou
zvláštnou, by som povedal, betónovou zmesou, ktorá jednak chrání vnútrašok tej kolejnici proti korózii a aj tlmi hluk. Čiže preto sa tieto kolejnice nazývajú strunové. Rýchlosť tohto dopravného systému Unibike je do 150 km za hodinu. Môže sa použiť v mestských podmienkách, môže sa použiť ako také vyhliadkové trasy na zaujímavé turistické miesta a na, samozrejme aj na medzimestskú dopravu, dopravu v parku a tak ďalej. Na tomto dolnom obrázku je dopravný systém Unibus. Toto je trojsekciovaný, vidíte, umiestnený na kombinovanej kolejnicovej estakáde. To je jednokolejnicová, zavesený na jednej kolejnici. Rýchlosť maximálna tiež môže byť do 150 km za hodinu. Na to vidíte, že na tej istej kolejnici je zavesený ťažší dopravný systém. Toto je 14-miestný Unibus, tiež maximálna rýchlosť 150 km za hodinu. A to je dôkaz toho, že keď sa zvýši pnutie tých strún, tak tá kolejnica má vyššiu nosnosť. Čiže môže byť na ňom zavesený ťažší dopravný systém, ťažšia kabína. Na tomto slajde máte možnosť vidieť dopravný systém Unilyot. Je to náš briliant, by som povedal. V tomto prípade to bol prvý prototyp. Je to reálny obrázok z testovania. Je to 6-miestný Unilyot a dosahuje rýchlosť 500 km za hodinu. V najbližšom období, by som povedal, mohol by som povedať, v najbližších týždňoch alebo začiatkom budúceho roka začneme budovať trasu tohto dopravného systému 22 km dlhú trasu blízko ekotechnoparku, aby sme mohli predviesť aj tú maximálnu rýchlosť 500 km za hodinu. Na tomto slajde vidíte tu na hornom obrázku náš najľahší dopravný systém UniWind. Maximálna rýchlosť 150 km za hodinu, využiteľný v horských oblastiach. My sme už pripravovali jeden projekt, kde stúpanie bolo 38 stupňové, takže tento systém UniWind môže byť reálna náhrada aj pre lyžiarske strediska s malými úpravami, aby sa mohli tam proste z vonkajšej strany dať lyže a snowboardy, tá úprava sa môže urobiť a môže sa ten dopravný systém využiť aj v horských oblastiach. Je to jednokolejnicový, tu vidíte, to je kolejnica, nie je to lano, to je kolejnica, jednokolejnicový dopravný systém. Tu na dolnom obrázku je doprava nákladná, to znamená, že samozrejme spoločnosť vlastní niekoľko druhov aj nákladných doprav, dopravných systémov od menších po najväčšie až po prepravu morských kontajnerov. Tu vám na tomto obrázku ukazujem, toto je dvojsekciovaný Unibus. Máte možnosť vidieť dvojkolejnicu, vidíte, zavesený na dvoch kolejniciach v kombinácii s Unilyotom. To sú absolútne nezávislé dopravné systémy. To znamená, že sú to plne automatické dopravné systémy, kde človek vlastne má len tú úlohu, že kontroluje alebo sleduje výkony, sleduje tie informácie, ktoré prichádzajú z trati, kde tieto dopravné systémy sú využívané. Tento obrazok je fotomontáž, je z Rigy. A tu môžete vidieť a porovnať napríklad tak sami pre seba, že aké by mohli byť napríklad investičné náklady na vybudovanie tohto dopravného systému Skyway v porovnaní s vybudovaním tiež strunového alebo,
a chcete takéhoto lanového mosta, určite, keď porovnávame investičné náklady, ale prevádzkové náklady, tie investičné náklady na vybudovanie tohto dopravného systému Skyway je mnoho, mnohokrát sú nižšie ako potrebné investičné náklady na vybudovanie takéhoto mosta. Kapacita takéto dopravy, hodinová kapacita je 20 tisíc až 25 tisíc cestujúcich za jednu hodinu. Samozrejme, tie dopravné systémy sú plne automatické, tie kabinky, oni komunikujú medzi sebou. Rozmiestnenie tých kabínek závisí od toho, aká kapacita sa vyžaduje, napríklad v rannej špičke a v pobednej špičke môže byť prevádzke, ja len tak poviem, 5 kabín cez deň, kde je menej cestujúcich, tak môžu byť prevádzke 3 kabíny, čiže naozaj tá variabilita je veľmi podstatná. Tuto som vám pripravil obrázky, keď som rokoval už niekoľkokrát s predstaviteľmi aj vlády, aj s predstaviteľmi Národnej rady, aj predstaviteľmi rôznych ministerstiev o Bratislave, tak tedy vznikli tieto obrázky, že ako by ten dopravný systém v Bratislave mohol vyzerať. Vidíte, že napríklad tu v tejto časti, kde v tejto strany z Bratislavy je osobný prístav, šírka Dunaje je zhruba 300 metrov, čiže absolútne by nebol problém, že by sa vybudovali len dva piliere na strane Bratislavy jeden a na strane Petržalky druhý, ktoré by sa mohli využívať aj ako nástupné stanice. A každú ulicu, ktorá z bratislavskej strany ústí k Dunaju, by mohla spájať takáto trasa s dopravným systémom Skyway. Tu máte možnosť vidieť opäť ten osobný prístav tu v pozadí. Čiže opäť dve trasy na sebe nezávislé. No pevne verím, že dožijeme sa tých chvíľ, keď aj v Bratislave tieto dopravné systémy sa budú budovať. Toto je fotomontáž, to je len pre to, aby ste si mohli predstaviť, ako by mohla vyzerať preprava morských kontajnerov. Tu môžeme vidieť v kombinácii s medzimestskou dopravou, tu zase je vykládka, ako by sa mohla prevádzať vykládka, nakládka veľkých morských nákladných lodí, bez toho, aby a priamo ten tovar môže ísť k adresátovi alebo spotrebiteľovi, nemusela by sa využívať veľké tie miesta pre skladovanie kontajnerov. Čo sa týka spotreby, veľmi dôležitá súčasť dopravy pre 21. storočie, tak máme tu možnosť porovnať dva dopravné systémy. Je to 14-miestný unibus, pri rýchlosti 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km, spotreba je 0,12 litra paliva na pasažiera. Samozrejme, môžeme to prepočítať aj na elektrickú energiu. Tuto je to vyjadené v kilogramoch, ale nebudeme sa hrať s hustotami. Keď by sme si povedali, že koľko by to bolo napríklad benzínu, tak 0,12 litra benzínu na jedného pasažiera, čo je absolútne minimálna možná spotreba. A podobne je na tom aj Uniliot, 6-miestný pri rýchlosti 500 km za hodinu, na vzdialenosť 100 km, už nehovorím o ušetrenom čase, 100 km prejdete za 15 minút alebo za niečo viac ako 10 minút, tá spotreba je 0,93 litra na jedného pasažiera. Samozrejme, veľmi dôležité sú aj ostatné dôležité parametre a z hľadiska investora
sú najdôležitejšie dva parametre. To sú investičné náklady a prevádzkové náklady. Predstavte si, že napríklad developer, keď investuje do výstavby neviem, nákupného centra, tak môže čakať s návratnosťou vložené investície. To znamená, že čas, keď to nákupné centrum začne prinášať zárobok alebo začne prinášať zisky, 25 rokov plus minus. Tie roky sú 20 až 30 rokov. A samozrejme, že my keď sme chystali niektoré projekty, tak ani pre jeden projekt nebola dlhšia návratnosť ako 6 rokov. Čiže návratnosť vložených investícií, už keď sa bavíme o adresných projektoch, ktoré už budúci rok spoločnosť začne stavať, realizovať, sú od 4 do 6 rokov. Je to ohromná prednosť, napríklad oproti tej návratnosti investícií, ktoré developeri vkladajú do výstavby nákupných centier alebo obchodných centier. Investičné náklady v porovnaní a tie ostatné dôležité parametre v porovnaní našej technológie s druhými konvenčnými dopravnými systémami alebo technológiami, ako sú železničná doprava, kamionová doprava, jednokolajová doprava, čiže monorail, letecká doprava, metro, magneticko-levitujúce systémy, alebo proste lanovka. Sami si môžete pozrieť napríklad investičné náklady najnižšie. To technológiu spoločnosti Skyway, prevádzkové náklady najnižšie. To sú veľmi dôležité parametre, kde hovoria to spotreby energii. Kapacita je najvyššia. Moskovské metro, ktoré sa považuje za jedno z najväčších vo svete, má hodinovú kapacitu prepravy 40 tisíc cestujúcich. Maximálna kapacita technológie spoločnosti Skyway je 50 tisíc cestujúcich za hodinu. Veľmi kardinálne dôležitý parameter znečisťovanie životného prostredia. Pozrite sa porovnaní s inými druhmi dopravy. Nehodovosť. To sú všetko dôležité parametre, ktoré bude potrebné aplikovať pre dopravné systémy pre 21. storočie. Aby sme sa nedostali do toho bodu o 10 rokov, o ktorom som hovoril, sa dneska životného prostredia, ktorého už nebude návratu. Toto je možnosť, toto je dopravný systém, ktorý pre nás, pre naše deti, pre našich vnúkov môže zachrániť túto planétu. A ja som osobne aj presvedčený, že aj zachráni. Keď sa vrátime k tým problémom, o ktorých sme hovorili, ktoré sú z hľadiska dopravy najkardinálnejšie, preťaženie dopravných ciest. Ja som hovoril, že v tomto prípade dopravy, strunovej dopravy nemôže prísť k preťaženiu, nakoľko systémy sú riadené automaticky, komunikujú medzi sebou sústavané na druhej úrovni vo výške 5, 10, 15, 20 metrov. Čiže v žiadnom prípade nemôže prísť k preťaženiu dopravných trás. Dostatočná bezpečnosť v systéme strunovej dopravy sú využívané najmodernejšie systémy bezpečnosti, rôzne kamery, rôzne čidlá, rôzne snímacie zariadenia, skenovacie zariadenia, sledovacie zariadenia, bezpečnostné prvky. Naozaj spoločnosť venuje veľmi veľa na zabezpečenie maximálnej bezpečnosti cestujúcich. Aj napríklad aj takým spôsobom, že sú vyriešené napríklad, ak by náhodou k niečomu prišlo, k nejakému, ja neviem, teroristickému útoku, alebo aj nejakej možnej poruche, aby tie dopravné systémy, tie kabínky sa bezpečne dostali do najbližšej stanice, aby bola zabezpečená
bezpečná, bezproblémová evakuácia napríklad, keby k tomu prišlo z kabinky dopravných systémov. Znečisťovanie životného prostredia, ja si myslím, že ukazoval som vám spotrebu, aj tá energetická spotreba, využíva sa čistá energia a ohromnou výhodou týchto dopravných systémov je aj to, že veľkú časť energie potrebnej na pohon, napríklad elektrickej energie, dokážu tieto dopravné systémy vyrobiť počas brzdiacich efektov, že to teplo je rekuperáciou prevádzané na elektrickú energiu a tá je uskladňovaná samozrejme batéria, ktoré potom, z ktorých ten dopravný systém, ktorému slúži tá elektrika na pohon. Čiže preto aj tie investičné náklady sú v porovnaní s inými konvenčnými dopravnými systémami veľmi nízke. Kto je autorom tejto strojovej dopravy? Autorom je pán Anatolij Eduardovič Unický, je to ruský vedec, absolvent niekoľkých vysokých škôl. S radosťou môžem vyhlásiť, že je to aj môj priateľ, ktorý viac ako 40 rokov svojho života venoval vývoju, výskumu, certifikácii, implementácii tejto strunovej dopravy. Sám povedal, vyhlásil, že vytvárame odvetvie dopravy infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvie leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Samozrejme na to, aby táto nová technológia sa mohla uplatniť vo svete, tak spoločnosť sa zúčastňovala niektorých veľkých výstav. Prvýkrát sa to udialo v roku 2016 na Innotrans v Berlíne, kde sme sa zúčastnili prvýkrát, kde sme vystavovali našu technológiu Unibus a Unibike. Potom o dva roky neskôr, v roku 2018, tento obrazok je z tej výstavy, kde sme vystavovali náš Uniliot. No a samozrejme, popri tom na viacerých veľmi významných výstavách sa spoločnosť zúčastnila, či v Šanghaji, či v Dili v Indii, či v Indonézii, v Džakarte, v Singapúre, v Berlíne, ako som hovoril, Moskva, v Dubaji a tak ďalej. Boli sme pripravení tento rok sa zúčastniť výstavy v Dubaji na Expo 2020. Vieme, že Expo bolo presunuté na budúci rok, bude v októbri roku 2021. Takisto spoločnosť sa chystala do Berlína v septembri v tomto roku. Tiež Innotrans bol presunutý na budúci rok. Tak pevne verím, že budúci rok na týchto výstavách sa spoločnosť zúčastní. Medzinárodné časopisy veľakrát na vysokej úrovni hodnotia spoločnosť, ktorá má hlavný stand, by som povedal, v Minsku. Samozrejme, celá spoločnosť je certifikovaná spoločnosťou Thüringen, a takisto ako v iných moderných svetových spoločnostiach, aj tu prebiehajú interné, externé audity a všetky postupy sú dodržané v rámci certifikačného protokolu. Spoločnosť má tri kancelárske komplexy vo svojom vlastníctve priamo v Minsku, a má aj výrobný závod, kde pracuje viac ako 1000 naslovzatých odborníkov, rôznych konštruktérov, vynálezcov, dizajnérov, inžinierov, IT špecialistov a tak ďalej. Momentálne sa výrobný závod zameriava na dokončovacie práce pre dopravné systémy, ktoré budú montované v Spojených arabských emirátov na prepravu morských kontajnerov. Spomínal som už, že Ekotechnopark je vybudovaný, ako som už hovoril, asi 50 km od
Minska, hlavného mesta Běloruska, pri mestečku Mariná Gorka. Má rozlohu 37 hektárov, kde je vybudovaných 6 dopravných trás. Väčšina z týchto systémov je už odcertifikovaná. Momentálne sa buduje 7. dopravná trasa. A tu v tejto časti ekotechnoparku sa buduje prvý adresný projekt, ktorým objednávateľom je sám pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to taká Univind, tá najľahší dopravný systém. Tento ekotechnopark slúži ako taká, by som povedal, výstavná skriňa. Je to technické, technologické, certifikačné centrum spoločnosti, kde sa skúšajú nové dopravné systémy, kde prebiehajú certifikačné procesy, skúšky, testovanie dopravných systémov. Veľmi veľa významných osobností, delegácií navštívilo tento ekotechnopark. Napríklad Vania je veľmi populárny herec Tým Segal, ktorý je mimochodom veľký podporovateľ projektu Skyway. Na druhé centrum máme v Spojených arabských emirátoch, ako som spomínal, v Emiráte Šarža, kde sa dokončila výstavba prvého dreveného ekodomu Spojených arabských emirátov. Momentálne sa stavia 2,5-kilometrová trasa pre kombinovanú dopravu, pre dopravu morských kontajnerov aj pre dopravu ľudí, čiže veľkokapacitnej osobnej dopravy. Ako ste už v posledné dni mohli vidieť aj obrázok o projekte na Facebooku, minulý mesiac sa začala budovať alebo betonovanie prvého pilieru pod dopravný systém, ktorý bude vybudovaný v dĺžke 100 kilometrov, ktorý pôjde z tohto centra až do prístavu cez taký horský masív, kde v úseku 30 kilometrov tento dopravný systém pôjde nad horským masívom a bude to tiež doprava morských kontajnerov a osobná veľkokapacitná doprava. V Lani sa spoločnosti podarilo vybudovať alebo dokončiť prvú etapu, kde už tento Unicar VIP prevedenie, to štvormiestný, sa certifikuje a pevne verím, že úspešne sa to certifikuje blízkej budúcnosti. Čiže okrem toho, ako som hovoril už pri minulých, alebo počas minulých webinárov, okrem tej 15-kilometrovej trase, ktorá je schválená vládou Spojených arabských emirátov a bude sa budovať priamo v centre Dubaja s 21 stanicami, už sa začala budovať tá trasa v dĺžke 100 kilometrov. Čiže poďme si na tomto slajde veľmi rýchlo zopakovať výhody tohto transportu. Tento transport je inovatívny, nadzemný, s vysokou rýchlosťou, bezpečný, účinný, ľahko integrovateľný a priateľský k životnému prostrediu. Čiže tento dopravný systém naozaj spĺňa všetky požadované atribúty pre efektívnu dopravu pre 21. storočie, aby tento dopravný systém mohol byť masívne implementovaný. A ako som už spomínal, aby sme proste zamedzili k tomu, že to životné prostredie, aby sa postupne, alebo znečisťovanie toho životného prostredia, aby sa postupne zastavilo. Trošku k histórii spoločnosti. Ako som už spomínal, tá história začala ešte v 70. rokoch, kde vznikali prvé dizajny spoločnosti, rôzne skúšky, potom keď vznikli prvé prototypy, ktoré bolo treba odskúšať či už v aerodynamických tuneloch. Až v roku 2014 sa začali práce na inženieringu, na projektovaní a v 2016 roku sa začala výstavba a koncom roku sa spustil prvý dopravný systém Unibike. Bolo to v novembri
No a momentálne samozrejme prebieha certifikácia. No a tento rok, ako sme ako pán Junický slúbil, že vyvedenie technológie na svetový trh, no nepodarilo sa to kvôli koronavírusu v takom nejakom veľkom štýle na výstave Expo 2020, ale tým, že začíname budovať prvé adresné projekty, lebo ten projekt, ktorého zákazníkom je sám pán Anatolij Junický, ktorý sa ustavia blízko Ekotechnoparku v Marinej Górke, to je vlastne vyvedenie už technológie na svetový trh a tá 100-kilometrová trasa v Šarži, ktorá sa začala budovať tiež. No a samozrejme, tak ako podľa slov pána Junického, ostatné adresné projekty, minimálne 3 adresné projekty, a to nebudú adresné projekty za niekoľko miliónov, to budú adresné projekty, ja už môžem prezradiť, za niekoľko 100 miliónov dolárov, ktoré začneme budovať nový rok počas roku 2021. To bude hlavne veľmi, by som povedal, osožné pre našich investorov, nakoľko ak sa naozaj reálne začnú tieto projekty budovať, tak to bude znamenať, že veľmi blízko budeme k výplate aj prvých dividend z technológie spoločnosti Skyway. Ako to bolo s financovaním projektu? Celé financovanie začalo v roku 2014 a tá nábehová fáza, tá startupová fáza bola rozdelená do 15 etap a samozrejme každá etapa bola zadefinovaná, a to z hľadiska aj financií, že koľko financií majú prísť do spoločnosti, aké druhy prác a aktivít majú byť urobené cez každú etapu. No a postupne, keď sa splnili tie úlohy, sa prechádzalo na ďalšiu etapu. No samozrejme, na to, aby bolo zabezpečené to financovanie hneď od začiatku, kde vlastne v tom roku 2014 nebola ani technológia, nebol ekotechnopark, neboli kancelárie, nebol výrobný závod. Samozrejme, že keď nebola technológia, tak spoločnosť sa nemohla zúčastňovať žiadnych výstav. Aby naozaj pán Junický týmto svojou myšlienkou, to ešte nebol projekt, myšlienkou presvedčil tých prvých prispievateľov, tak samozrejme musela spoločnosť ponúknuť veľmi výhodné podmienky na to, aby to financovanie sa začalo, aby to financovanie sa rozbehlo. Čiže na základe konvertibilnej zmluvy, ktorá znamená, že každý má možnosť sa dostať k majetku spoločnosti, po angličtine je to assets, že s rôznym diskontom, čiže s rôznymi zľavami. Každá etapa presne má stanovené rozmedzie tých zľav, rozmedzie toho diskontu. A momentálne sme už v predposlednej etape, v 14. etape z tých 15, kde tá zľava na to, aby každý, kto prispieva projektu, mohol získať protihodnotu, to znamená podiely spoločnosti, ktoré potom na základe konvertibilnej zmluvy sa zmenia na akcie, keď spoločnosť IPO vyjde na burzu, tak samozrejme tie diskonty sú rôzne. Ten momentálny diskont, ten reálny diskont, ktorý je 14 etapy okolo 1:40, nakoľko nominálna hodnota každého jedného podielu je 1 dolár. Od tohto 1 dolára sa odvíja ten diskont. Keď hovoríme, že diskont 1:40, to znamená, že 1:40, tak vyjde vám tá reálna hodnota startupových podielov, čiže toho časti tej protihodnoty, ktorú môžete získať za svoju podporu tohto projektu. Tých možností je samozrejme veľmi veľa. Prispieť každý alebo investovať každý môže buď jednorázovo alebo na splátky,
na 10 mesiacov, 12 mesiacov, 6 mesiacov. Tých možností je veľmi veľa. Ja momentálne nebudem prechádzať cez všetky možnosti. Vidíte, že tých balíkov naozaj je dosť na ponuku. Ale by som zastavil u dvoch. Je to program Step Up 2021 a Face of the Future. Prečo chcem hovoriť trošičku podrobnejšie o týchto dvoch možnostiach, nakoľko tie top ponuky, ktoré sú viazané s týmito dvomi programami, tie top ponuky končia o dva dni. 10.12. 10. decembra o polnoci moskovského času sa menia podmienky týchto dvoch ponúk. Momentálne je možné s tou ponukou Step Up získať diskont 1:40 pri investícii $50 mesačne na 12 mesiacov, čiže tá celková investícia je $600, alebo pri jednorázovej platbe $600 získavate ten diskont 1:40, alebo pri investícii $100 mesačne na 12 mesiacov, čiže spolu $1,200, máte možnosť získať diskont až 1:80. A od 10. decembra, respektíve od 11. decembra, tieto diskonty sa budú znižovať. Čiže ešte máme plné 2 dni možnosť využiť a získať tieto výhodné diskonty. No a v tom programe Face of the Future, čiže tvár budúcnosti, tuto je možnosť investovať $500 mesačne na 10 mesiacov, alebo jednorázovo 5000 a tu máte dokonca možnosť získať diskont 1:100. Platí ešte 2 dni. A tieto 2 dni platí aj to, že si môžete objednať, respektíve môžete začať splácať viacero týchto, tohto programu Face of the Future, nielen jeden, ale môžete mať len jeden hologram. To znamená, že každý, kto raz zainvestuje do tohto programu, má možnosť získať od spoločnosti svoj vlastný hologram. Čiže investovať môžete viackrát, ale získať len jeden hologram. Viete, ono veľa sa diskutuje o startupových spoločnostiach, nakoľko naozaj v dnešnej dobe a hlavne aj počas tohto obdobia koronavírusu, koronabláznenia, veľa startupov skrachuje, si môžete nájsť tie informácie na internete, že 80% startupov skrachuje pred tým, ako sa ten startup dosiahne dokonca. Má to rôzne príčiny, sú to finančné, nedokážu proste ten výrobok dotiahnuť, alebo tú službu dokonca, alebo ten projekt proste zaniknú. Výnimko bola spoločnosť Facebook, ktorá bola zostavená Zuckerbergom. A predstavte, že startup Facebooku trval 7 rokov. Od roku 2004 do roku 2012. Ale s tou odlišnosťou, že tento startup Facebooku bol uzatvorený, uzavretý, closed startup. Čiže nebolo možné v tejto fáze, vo fáze rozvoja alebo kreovania Facebooku investovať, keď tie akcie boli veľmi, respektíve ten assets, tá možnosť investovať do majetku bola za veľmi výhodných podmienok. Až keď proste Facebook urobil IPO, initial public offering, momentálne myslím, tá cena je okolo $230-240 za jednu akciu. Teraz si predstavte, že čo by sa stalo, keby ste mali možnosť investovať na začiatku, keď možno tá hodnota bola 0, bola 10 centov. A to isté je momentálne s projektom spoločnosti Skyway. Vy môžete, my sme dali možnosť naozaj širokej verejnosti sa zúčastniť tohto projektu v tomto štádiu startupu. A ak som hovoril, že na burzu
spoločnosť bude vychádzať s nominálnou hodnotou už vtedy svojich akcií 1 dolár. Momentálne, keď zoberete, že diskont 1 ku 100 je 0,01 dolár. Čiže 100 razy nižšia hodnota, ako tá hodnota bude, keď sa pôjde na plus. Aké sú možnosti? Samozrejme, vy si môžete vybrať, či chcete byť majiteľom alebo držiteľom tých startupových podielov. Aký je rozdiel? No, rozdiel je v tom, že pokiaľ chcete byť majiteľom, za vašu podporu projektu dostávate opciu na budúce akcie. Eurasia Rail Skyway System Holding. Vy sa rozhodnete nechať si tie opcie, požiadáte spoločnosť, aby tie opcie išli do vašho vlastníctva, požiadáte spoločnosť, nie je to automatický proces. Tým pádom sa stávate akcionárom spoločnosti Eurasia Rail Skyway System Holdingu. Vaše opcie sú zapísané v registri a ste spolumajiteľom technológie. Alebo si poviete, že vy si len chcete uchovať hodnotu vašich investícií, čiže cez obie dve samozrejme tieto možnosti sú robené cez konvertibilnú zmluvu, kde tieto procesy sú podpísané. Vy sa nerozhodnete alebo nepožiadate spoločnosť, aby vám tie podiely dala do vášho vlastníctva. Budete len držiteľom a budete mať výhodnú protihodnotu vašej požičky, ktorý ste požičali spoločnosti. A po troch rokoch môžete požiadať o navrátenie vašej požičky spoločnosti so 4% úrokom. Čiže de facto ste veriteľ, ktorý má záruku a máte možnosť požiadať o vrátenie vašej investície, vašej pomoci spoločnosti po troch rokoch od investícií. Čo spočívajú výhody? Samozrejme, že máte podiel vo svetovej korporácii, ktorá veľmi rýchlo rastie a máte možnosť deliť sa o zisk. V prípade úspešnej realizácie projektu budete môcť získavať dividendy z podiel na zisku z projektov spoločnosti. Čiže tu, keď ste majiteľom, tak v blízkej budúcnosti budete mať možnosť sa zúčastniť investícií do konkrétnych projektov spoločnosti. Spoločnosť môže oznámiť odkúpenie a podľa mojej osobnej mienky opäť urobí spoločnosť túto ponuku, lebo predtým, ako sa urobí IPO, pre ňu to bude veľmi výhodné odkúpiť časť akcií, späť, časť podielov späť predtým, ako sa stanú akcie. Konec koncov v októbri 2018 bolo prvých 5000 investorov mali schopnosť predať svoje podiely a ziskom až 10 násobok. No samozrejme, akcie sú váš majetok ako auto, dom. Môžete ich predniesť na svoje deti a vnúčatá ako dedičstvo. Čiže je to, ja to stále hovorím, že tento projekt má ohromný sociálny rozmer. Nakoľko naozaj na dlhé roky dopredu si môžete zabezpečiť plynulý príjem každý rok z dividend. No a v konečnom dôsledku aktuálna hodnota podielov je oveľa nižšia ako ich nominálna hodnota. Nominálna hodnota 1 dolár, aktuálna hodnota 1 stotina. No a v prípade rozhodnutia spoločnosti vstúpiť na burzu môžete mať príležitosť buď predať časť svojich akcií, alebo predať všetky akcie cez burzu. Alebo proste si necháte časť a za tú časť, ktorú ste si nechali, budete môcť každý rok dostávať dividendy
kde mimochodom 20% zo zisku každý rok pôjde na vyplatenie dividend. Čiže vy máte možnosť aktívne sa zúčastniť na podpore projektu aj v tomto štádiu startupu a samozrejme tým pádom budete mať veľmi reálnu možnosť za relatívne veľmi krátky čas dostávať, máte možnosť dostávať dodatočný príjem. Lebo keď máte možnosť a momentálne rozmýšľate, ako zhodnotiť do budúcna vaše úspory, opäť máte možnosť podporiť projekt a do budúcna si zachovať hodnotu vašich peňazí, hodnotu vášho kapitálu. Máme takú 500 000 prispievateľov do projektu z celého sveta, je to už okolo 200 krajín z celého sveta, odkiaľ naši investori investujú do tohto projektu a samozrejme tým si chystajú na budúcnosť tú svoju bezpečnosť, nakoľko naozaj projekt je už tak v takom koncovom štádiu toho startupu, ako som už hovoril aj počas prezentácie, že budúci rok sa začnú budovať reálne prvé adresné projekty. Čiže toto bolo na dnes všetko z mojej strany, toto bol posledný slajd. Ja vám ďakujem za to, že ste si ma vypočuli. Štvrtok o 21. hodine bude ďalší webinár, bude to informačno-technický webinár. Opäť si pripravím nejakú zaujímavú prezentáciu, čiže samozrejme všetci vy, aj vaši známi sú vítaní. Čiže dnes by už iba ostáva poďakovať vám za vašu prítomnosť, poprieť vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Starajte sa o seba, starajte sa o svoje rodiny, starajte sa o zdravie, o svoje vaše zdravie. Majte sa pekne, dobrú noc.